Pred viac ako rokom a pol sme v našej relácii uverejnili v dvoch pokračovaniach niekoľko krátkych filmov od Antona Závadského z Hodruše hámrov. Boli z rokov 1982 až 1990. Pán Závadský bol Sandričan a mal možnosť nakrúcať 8 mm filmy v trvaní najviac 4 minúty. Tak sa stalo, že sme odvysielali koniec z jednej turistickej akcie. Našiel sa však aj prvý diel, a teda sme mohli skompletovať záznam z turistického výstupu na Sitno v roku 1984. Aby toho nebolo málo, našlo sa aj niečo iné. Film, v ktorom pán Závadský zvečnil najväčšie pamätihodnosti Hodruše. Filmovú kameru na nakrúcanie 16 mm filmov mali pred viac ako 50 rokmi tiež Rudné bane v Banskej Hodruši. Ovládal ju pán Emil Kamody, predseda závodného klubu revolučného odborového hnutia. Jeho zásluhou sa môžeme vrátiť do ešte samostatnej Banskej Hodruše v roku 1968 a priblížiť vám niečo z banskej činnosti, ktorá bola pre Hodrušu taká typická. Hodruši hámroch z pravidelnej športovej činnosti dodnes prežíva futbal, potom je to už len turistika, ďalšie športy sa pestujú rekreačne. Dnes sa vraciame ale do minulosti a môžete si pozrieť už celý záznam z výstupu turistov na Sitno v roku 1984. Výstup na vrch vysoký 1009 metrov začínal na Počúvadle, kde turisti položili veniec k pamätníku Slovenského národného povstania. Sitno je najvyšší vrch pohoria Štiavnické vrchy. Štiavnické vrchy so Sitnom sú považované za kolísku európskej pešej horskej turistiky. Vznikol tam prvý turistický krúžok ešte v roku 1860 a o pár rokov neskôr bol vyznačený prvý písomne doložený turistický chodník z Hodruše k jazeru Počúvadlo, na Sitno a do Sklených teplíc. Sitno je archeologicky chránené územie. Na jeho východnom úbočí sa dodnes nachádzajú pozostatky hradu Sitno. Na vrchole Sitna bola postavená rozhľadňa, ale vyhorela. V roku 1888 ju nahradil ďalší objekt, kde sa dnes nachádza expozícia Sitno ako súčasť náučného chodníka. V roku 1929 pribudla na Sitne turistická chata Andreja Kmeťa a od roku 1950 je tam pamätná tabuľa zakladateľovi partizánskeho oddielu Sitno Ladislavovi Exnárovi. K Sitnu sa viažu viaceré legendy. Najznámejšia povesť hovorí, že v jeho útrobách sa skrývajú sitnianske rytieri. Keď bude na Slovensku najhoršie, magický vrch sa otvorí a nebojácni hrdinovia nás ochránia. Najnovšou stavbou na Sitne je rádiový a televízny vysielač
ale ten naši turisti ešte nevideli. Bol postavený v roku 1987. Výstup na Sitno v roku 1984 sa končí. Turisti sa vracajú na počúvadlo, ale to už poznáte z predpremiéry. Do filmu o najväčších pamätihodnostiach od Ruše z roku 1982 sa zmestili 4 nehnuteľné pamiatky. Všetky sú zapísané v zozname národných kultúrnych pamiatok. Najskôr prišiel na rad rímskokatolícky kostol svätého Mikuláša biskupa. Je najstarší zo 7 kostolov v Hodruši Hámroch. Postavený bol v roku 1387 v gotickom štýle, prebudovaný bol v roku 1577 a neogoticky upravený koncom 19. storočia. Na stene kostola je pamätná doska Františka Richarda Osvalda, hodružského rodáka, kňaza, spisovateľa a cirkevného hodnostára. Pozdola rímskokatolíckeho kostola stojí evanjelický kostol. Je z roku 1845, nafilmovaný bol ale len zvonka. Zaujímavosťou chrámu je funkčný historický orgán z roku 1859. Pýchov Hodruše je banská klopačka, jedna z 5 funských klopačiek na Slovensku. Jej pôvod siaha do roku 1521. V roku 1611 boli k nej pridané hodiny, ale len s jednou, a to hodinovou ručičkou. Klopačka zvolávala baníkov do práce a slúžila aj ako pozorovateľňa. Používala sa tiež pri požiaroch a pohreboch. Pôvodne na drevenú dosku udieralo drevené klopadlo. Neskôr bola doska nahradená zvonom. V roku 2017 bola stavba klopačky zrekonštruovaná.
poslednou prezentovanou pamiatkou je cintorínsky rímskokatolícky kostol svätého Petra a Pavla zo 16. storočia. Kostol s cintorínom bol voľakedy opevnený. Z pôvodného opevnenia sa zachovala kamenná brána z roku 1580. Na bráne je zaujímavý nápis: Čo ste vy, boli sme aj my, čo sme my, budete aj vy. A striebro sa v Hodruši začalo ťažiť v 13. až 14. storočí. V 19. storočí pribudla ťažba medenej rudy. Po záberoch z hornej časti Hodruše nafilmoval pán Kamody Hornohodružský banský závod, čo bola voľakedy najvýznamnejšia baňa v Banskej Hodruši. Zachovalo sa premostenie ponad cestu, po ktorom sa z hornej šachty Lil po koľajniciach vyvážala z bane hlušina. V administratívnej budove okrem kancelárií boli šatne a cachovňa, kde sa pred fáraním a po vyfáraní baníci vždy zaregistrovali. V roku 1968, z ktorého sú naše zábery, prebiehala už intenzívna ťažba medenej rudy v bane Rozália. Hodružskou dedičnou erbštôlňou prepravoval vláčik vydolovanú rudu na povrch. Rudné bane si v tom čase pripomínali vyťaženie 500 000 tón medenej rudy z bane Rozália. Škole sa ruda vyklápala do nákladných aut. Robí sa tam tak dodnes. Len drevená konštrukcia bola nahradená betónovou stavbou. Ruda sa spracovávala v dolnom závode vo flotačnej úpravni. Po spracovaní sa koncentrát odvážal do huty v Krompachoch. Thank you.
ktoré úpravne zapózovali kameramanovi páni Zajac, Nitško, Bobiš, Mladoň, Durdík a v podrepe Škop. Súčasťou dolnohodružského závodu sú tiež šachty. Na záberoch sú vidieť Majer šachty. V Hodruši sa od roku 1992 opäť ťaží zlato v bane Rozália. Ruda sa spracováva v dolnom závode. Deje sa tak na jedinom mieste nielen na Slovensku, ale v celej strednej Európe.